Máte nejakú hrubú predstavu o tom, ako by váš interiér mohol vyzerať? Ale neviete to zhmotniť a už vôbec si nie ste istí, že či by to aj naozaj vyzeralo dobre. Na to je tu fotorealistická vizualizácia, ktorou ja trávim veľmi veľa svojho pracovného času, a to hlavne preto, že ja si v nej nevymýšľam. Skrátka, z reálnych materiálov si vytvorím na pracovnom stole koláž, ktorá keď mi sedí, tak textúry týchto materiálov dávam automaticky do vizualizácie. A preto vy vidíte už v predstihu, ako váš interiér bude vyzerať. Vizualizácia neklame, ale treba si dávať pozor na pár vecí. Niektoré veci alebo textúry, otiene vo vizualizácii nie sú úplne vieryhodné. Teraz hovorím napríklad o metalických omietkách alebo kortenovej oceli. Skrátka, tieto textúry je veľmi ťažko vo vizualizácii realisticky stvárniť. Ale tu ja sa snažím robiť čo najlepšie odvedenú prácu. Takže spoľahnite sa na vizualizáciu a tešte sa na ňu. Je to príjemná ochutnávka atmosféry interiéru, ktorý si skrátka neviete predstaviť. Ak ťa zaujíma interiérový dizajn, určite ma sleduj.